si závislý od pochvaly, si slabý. Ak sa bojíš odsúdenia, si otrok. Miyamoto Musashi, neporazený samuraj, zanechal jednoduchý odkaz. Nikdy neschádzaj z cesty. Cesta nie je náboženstvo, ani motivačná fráza. Je to disciplína, sebazvládanie. Život, v ktorom tvoja hodnota nezávisí od reakcií ľudí, ale od tvojej praxe a charakteru. Chceš sebavedomie, ktoré ti nikto nevezme? Skús toto. Každý deň niečo praktizuj bez publika. Tréning, nástroj, štúdium. Nie pre pochvalu, ale pre rast. Odstráň hluk. Daj si 10 minút denne bez telefónu. Len ticho. A večer sa spýtaj. Žil som dnes s disciplínou. Pochvala ťa nesmie oslabiť. Kritika ťa nesmie zlomiť. Oboje je ilúzia. Ak chceš ísť hlbšie, pozri celé video na kanáli Stoický bojovník.